Teambuilding alebo budovanie tímu vyvoláva u zamestnancov potrebu tímovej spolupráce. Realizuje sa formou rôznych pohybových a tvorivých aktivít a má za cieľ utužovať kolektív spolupracovníkov. Manažment strednej odbornej školy v Kráľovskom Chlmci mal podobný zámer počas volejbalového valentínskeho turnaja. Pri našom rozhodovaní, že aké športové odvetvie by sme pripravili pre zamestnancov, tak preto sme sa rozhodli pri volejbale. Je to obľúbený šport a tradičný šport medzi Bodroží. Aj takto vyzerá investícia do spokojnosti učiteľov, načerpanie novej energie a chuti do práce, zaslúžený oddych a relax a v neposlednom rade aj možnosť spoznať kolegov inak ako v pracovnom prostredí. V regióne sa poznajú lekári, poznajú sa právnici, ale pedagógovia, chodíme okolo seba, možno po ulici a sa nepoznáme. Toto bol pôvodný zámer. A ja vidím, že sa to veľmi ujalo. Samozrejme, že nezostalo len pri volejbale, k dobrej atmosfére prispeli aj partneri zo susedného Maďarska. Klobúk dolu, že máme ešte aj takú partnerskú školu v tom Šárošpataku, ktorí prišli tu, doniesli ľudovú hudbu a proste spojili niečo športového s takým umeleckým, ľudovým. Hlavným cieľom tímového podujatia je bojovať so syndrómom vyhorenia, ktorý je u učiteľov bežným javom a v neposlednom rade aj odniesť si spoločné spomienky, ktoré sú skvelým tmelom kolektívu. Máme dosť stresov v škole, ľudia tu radi chodia, radi sa odreagujú. Táto akcia sa nám ako veľmi páči, lebo náš kolektív sme ako športovo založený tím, takže radi sa zúčastňujeme na takých športových aktivitách. Tu nie je len o učiteľstve ako takom, ale to je aj o kamarátstve, priateľstve a že proste to sa rozvíja a stretávame sa tu a rozprávame sa a srandujeme a myslím si, že tak to má byť.